tomto obraze vlastne začína ten samotný príbeh Červeného kapitána. Je to scéna pitvy ex post, pitvy vlastne exhumovanej mŕtvoly, ktorá v tomto príbehu je vlastne akási hlavná stopa alebo hádanka celému prípadu, ktorý vedie k Červenému kapitánovi. Michalom sme si vymýšľali ako také pekne hnusné detaily, ktoré nás bavili obidvoch. Došiel som s nejakou peknou vraždou a že pozri sa, mám peknú vraždu. Dominik Dán je v súčasnosti absolútny slovenský fenomén, ktorý myslím, že v dnešnému dňu predal vyše 700 000 kníh. Takže prečo točiť film podľa jeho knížiek je absolútne samozrejme. Ono to tak úplne nebolo pred 7 rokmi, keď sme spolu začali jednať o projekte. Červený kapitán z toho radu kníh, ktorých v tom čase ich bolo iba 11, bol zvolený z viacerých dôvodov. Tým prvým bolo skutočne zasadenie do prelomového roku 92. Je 2,5 roka od zamatovej revolúcie a pol roka pred rozdelením Československa, čo je veľmi unikátne geopolitické prostredie, do ktorého sa dá zasadiť žánrový film. Chlapci si nedali pozor a drbla im truhlávka. Druhým takým faktorom bolo spontánne predelenie do dvoch jazykov, českého a slovenského, že sa skutočne jedná o federálny príbeh. A Červený kapitán tento element tej zaujímavej nedávnej histórie absolútne spĺňal. Ja som paralelne sa prihlásil na producentský workshop EAV, ktorý trval rok, a scenaristický workshop Scriptis, ktorý veľmi pomohol. V tom čase som oslovil na spoluprácu Aničku Fifikovú, s ktorou som písal tento scenár rok a pol, a vzhľadom na nejaké osobné zmeny v jej živote, a síce, že sa stala mamou, sme došli na to, že už tá spolupráca nemôže byť takto intenzívna, ako to projekt vyžadoval, a bola to práve Anička Fifiková, ktorá navrhla Mira Šífru. Miro Šífra došiel s tým konceptom, ktorý je azda najzásadnejší, a síce pre tých, ktorí poznajú Červeného kapitána a knihy Dominika Dána, tak aj pre tých chceme spraviť zaujímavý film. Ergo, nechceme robiť film, pri ktorom každý vie, že vrahom je záhradník, pretože čítal knihu. Chceme robiť film, pri ktorom spoznávame všetky elementy, všetko je správne, ale všetko je vlastne trošku inak, čo sa týka samotného deja. Tie prvé naše stretnutia boli o tom, že sme si rozobrali aj tú knihu, aj ten scenár na nejaké základné ako prvočinitele, čo funguje, čo nefunguje, akým spôsobom by sa to dalo postaviť nejakým spôsobom inak. Mne tam nefungovalo to, že ten predchádzajúci scenár alebo aj tá kniha bola o mnoho viac vlastne kolektívna. Tam je kolektívny hrdina, tam je to vlastne príbeh o celom policajnom oddelení. Tak som si povedal, že poďme urobiť celý príbeh čisto len pohľadom hlavného detektíva. Ja ako divák musím vedieť vždy toľko isté informácie ako tento detektív. Richard Kraus je detektív, ktorý, ak by bol čisto len hrdinom nášho filmu, tak myslím si, že by sme robili s ním ešte nejaké iné, výraznejšie možno obulky v tom, kam by sa až dostal ako postava. Ale tým, že sme museli rešpektovať to, že to je hrdina ďalších ako teraz už 20 kníh, tak s ním nemohli sme z neho urobiť ako čokoľvek a akýmkoľvek spôsobom. Mohli sme sa hrať s tou postavou, mohli sme s ním urobiť nejaký príbeh, ale na konci sme ho vlastne museli vrátiť autorovi do toho pôvodného stavu neporušeného, aby mohol s nimi pracovať nejakým spôsobom ďalej. Od prvej knihy, ktorú som čítal, na mňa dýchla absolútna autentickosť spojená s miestom. A to miesto je Bratislava, ktoré teda v tých knihách sa volá fiktívne naše mesto. Moje prvé stretnutie s Dominikom Dánom vlastne sa tematicky točilo tiež len okolo tejto jednej veci, a síce po nejakej nadšeneckej hystérii som ho prosil, že kdokoľvek spraví prvý film podľa jeho knížiek, nech preboha je človek, ktorý je z Bratislavy, alebo aspoň ktorý to tu má úprimne rád a ktorý to tu úprimne pozná. Úplne v prvej scéne filmu sú použité negatívy fotografií, lokačných fotografií, ktoré som si robil, keď som mal 20 rokov. Keď som rozmýšľal o podobnom žánrovom filme, v podobnom duchu, ako písal Dominik Dán. Takže dá sa povedať tak trošku vzletne, že tento film na istej úrovni vznikal ako 25 rokov.
Ja som mal v čase, keď sa odohráva Červený kapitán, tak som mal vlastne 5 rokov. Takže boli veľké rešerše, čítanie dobových novín hlavne, aby si človek ako pochopil, že si len prečíta, že čo dávali večer v telke, čo sa sledovalo a čo bolo normálne. A pozera si inzeráty, číta si o politike a plus si študuje ako vlastne históriu EŠTB. Ja som si naštudoval spravodajské techniky, akým spôsobom vôbec ľudia ako pracujú, akým spôsobom sa má prenasledovať správne, akým spôsobom sa má podávať informácia alebo podobné veci. Čiže takýchto vecí ako veľa drobností sme si museli zarešeršovať. Hej, som bývalý ešteba, ale taký čistokrvný, s papiermi. Takže prosím, na chodbové reči sa vyserme. Ak chceš niečo vedieť, tak preferujem rozhovor medzi 4 očami. Od začiatku mi bolo aj jasné, že chcem adaptovať spôsobom, rozprávam kamarátovi na pive a tým myslím, prečítal som knihu, zamiloval som sa do 5-6 scén a postav a v nejakom rade za sebou prerozprávam ten dej a tým veľmi rýchlo človek dostane vlastne taký základný sížet, čo vlastne by chcel v tom výslednom filme mať. Takže sme v mnohých prípadoch pristúpili na veľmi náročné a fyzicky, časovo a teda aj finančne náročné vizuálne efekty, kedy vlastne rekreujeme isté prostredia z roku 92, ktoré sú veľmi nevďačné tom, že vo výsledku sú neviditeľné. Michal Klár má výborný cit pro detail, jo, a ta Michalova preciznost vlastně v tom snažit se ty věci udělat opravdu co nejlíp, vlastně věnovat tomu tu energii od příprav až po úplný dokončení, především i v těch trikových věcech. To bylo pro nás hrozně příjemný. My jsme vlastně strávili spolu hodně moc času, protože ty přípravy byly dlouhý, těch triků tam je hodně, vlastně jsme dělali rozbory těch scénářů. Nejnáročnější scéna na přípravy byla scéna s nádražím, kdy vlastně Míša Kolár chtěl vytvořit nádraží takový, jaký v 92. roce v té Bratislavě bylo a již teď není. Bylo velmi těžké vlastně připravit ty scény tak, aby každému bylo srozumitelný a jasný, kde se co bude natáčet, kde bude potřeba připravit jakou vrstvu, aby vlastně jsme věděli, že když v Teplicích natočíme záběr, kde mají být vidět perony, že ty samé perony musíme ve stejném úhlu natočit v Teplicích a že v Teplicích ještě musíme natočit reflex, který budeme přidávat na vlak, který stojí v Berouně. A vlastně pro každý záběr vznikal seznam různých právě plejtů a vrstev, který je potřeba natočit někde jinde. A choreografie je složitá, kde jsme vlastně ve finále přistoupili k tomu, že jsme začali dělat 3D animatik té scény a vlastně to hrozně pomohlo. To sekwencja chyba najdłuższa w moim życiu, bo kręcimy ją chyba 9 dni w sumie. Tę całą sekwencję z pociągami, z dworcami na chyba 4 różnych dworcach, który połączy się potem w filmie w jeden bratysławski dworzec. I dużo się dzieje, dużo dialogu. Dla mnie o tyle trudne, że po słowacku, ale oprócz tego dużo akcji, pościgi, strzelanina, bijatyka. Dużo się dzieje, jest co robić, także mamy trudne zadanie przed sobą, ale na szczęście pogoda nam sprzyja, ekipa cała w gotowości, także trzymajcie kciuki, będzie dobrze. Před výrobou toho animatiku se strávil dlouhý čas rozborama storyboardu, tedy té scény a seděli jsme dlouhé hodiny nad modelem a Míša Kolár posouval vláčkama a vysvětloval prostě, kde jaká postavička je a odkud kam jde. Červený kapitán je film, ktorý bol na 10% nastoryboardovaný. A tým myslím aj dialogové scény, tie obzvlášť, pretože dialogové scény majú pre mňa špecifický význam, akými objektívmi sú točené, čo znamená kde, v jakom momente strihu a podobne. Pre mňa boli dôležité dva aspekty pri výbere toho kameramana a síce, aby akceptoval takto už predpripravený film a aby mu pridal, aby bol partner v tom, že áno, akceptujem, že ty si 3 roky si niečo maloval a všetko je super, ale čo keby? Kacper Fertač patrí vo svojej generácii asi k tým top kameramanom poľskej školy. Ale u ňoho je zásadný ešte jeden aspekt, s ktorým som ja osobne, a neznamená, že viem všetko, ale som sa nestretol často, a síce, že ako kameraman vníma potreby strihu. Tak jo, připravme se. Tiše, prosím.
Spolupráce s kameramem Kasperem Fertošem byla fantastická. Jo. On vždycky, když přišel na ten plác, tak věděl, kam chce postavit lampy, odkud co má světit, jakou chce udělat atmosféru. Vlastně i díky tomu, že s Michalem Kolárem věnovali hodně času přípravám, tak to natáčení šlapalo a Kasper nám i dost pomáhal při přípravách vlastně těch triků. Třeba ve scéně s jedoucím vlakem Kasper úplně fantasticky vlastně nasvítil toho herce pomocí takových kotoučů a soustavy zrcadel, kde vlastně na něj svítil z obou stran a blikal světlem a tím vytvářel ten pocit zase té interakce toho světla a těch kol a těch vagónů, který jakoby nad ním projíždějí. Vždycky som sa upínal, že tá hlavná postava, pretože je do istej miery ikonická, stelesňuje mnohé aspekty, nakoniec je to alter ego autora samého, že by to mal byť niekto, kto je zvonku. A po istých skúsenostiach z minulých projektov sme vedeli, že by to mal byť herec, ktorý zvláda slovanský jazyk. Macej Štúr absolútne spĺňal všetky atributy. A akcia. I had some homework to do, and of course it's not impossible to learn a few lines in foreign language, but this is not the biggest problem, the biggest question, because the language, these are not only the words, it's everything. It's pronunciation, it's movement, reactions, fast or slow, pause, which is very important. Can I make the pause right now in Slovak language or not? Nechcem vám robiť nepríjemnosti. To vy žandári neradi. Oddelenie vražd. Mŕtvola s klincom v hlave sa každý deň nevidí. I love American way of movie hero, because we in Europe, I don't know why, but we got used to some kind of guy who is 2 hours walking across the screen and wondering if it's right or maybe it's wrong. Maybe he should leave this flat or room or not. Maybe it's good, maybe it's bad, you know. And those are marvelous movies, of course, and we all love them, and it's very art house and so on. But what we really deeply love about movies is action. It's a hero that knows exactly what to do, and he knows that it has to be done right now. Takový policajky neby mě přinutil mluvit se ještě nenaruje. Ani u vás. Tá malá skúsenosť, ktorú som mal, či už konzultácie s Dominikom Dánom alebo inými kriminalistami, pridáva pri tejto práci treba 10 rokov vizuálne. Takže Macej má síce v čase dotočenia filmu mal 40 rokov, myslím, že ten týždeň, keď sme dotočili Kapitána, ale vizuálne splňa ten koncept, že je niekde medzi 30 a 40 s ohľadom na prácu, ktorú vykonáva jeho postava. Myslím, že lepším príkladom je náš Marian Geisberg, ktorý naopak sme ho zase omladili. Som v tom, že sme ho omladzovali o 10 rokov tak, aby splňal tento priesečník ako niekoho, kto je skutočne už na hranici výslužby skúseného kriminalistu, ale stále funguje. Burger je starý kriminalista z komunistických čias, zvyknutý na staré maniere, ktorý sa pozná v tom meste takmer s každým, aj ze štebákmi sa pozná. Skrátka, je to bývalá nomenklatúra, ale je príliš dobrý kriminalista na to, aby ho po novembrové časy vyliali z flaku, lebo ešte stále potrebujú. Lochner, Raj 22, hrob 17. No my sme si to nevymysleli. Klinec v lebke nie je príjemne reklama. Platím daně. Volil jsem tě nový. Žádnou mrtvolu jsem nevykopal. Já jsem se na to připravil poctivě. Chodil jsem mezi kaskadéry, asi 4 neděle. Volný styl, nebo KGBácký styl. Žádný pravidla to nemá, že? Tam kopneš, hlavně přerazit čelist, zneškodnit, znehybnit, zmrtvět.
Medzinárodný štáb funguje. Predstaviteľ hlavnej roli je Poliak, Mačej Štúr. To je syn vynikajúceho veľkého poľského herca Jiřího Štúra. Tak s Mačejom sme si veľmi sympatickí, teda on mne určite, lebo mám najviac scén s ním. Aj pán kameraman Poliak je veľmi profesionálny. No a máme tam veľa slovenských hercov, máme tam veľa českých hercov. Včera som práve pochválila Martina Fingera, že hovorí krásne po slovensky, úplne bez českého prístupu. Tam sa nedialo nič, čo by priemernému Eštebákovi nenapadlo. Tým som nechcel nič povedať. Však ja som ani nič nezachytil. Dobre počuť. Nakoľko som bol vyššia trieda, export, import. Jednu som odniesol aj Ríšovi na vlak pre toho mojho horského doktora, čo im vybavil liečenie. A ty sa čo do toho serieš? A vojdete len do záberu, viete, len o tom zastanete, ako a ty sa dívaš za Krauzom, je to vlastne len technická záležitosť, že nám prvýkrát vojdete ako z tejto strany do kolaiska. Vy sa díváte ako len tam. Na kamerovke tak jsem dělal jako na jinou roli a když mi potom na to jednou zavolal a říká, jestli bych se teda jako nezlobil, a už jsem si říkal, ale to znamená, že mě nevybral, ale říká, že by mi dal jako větší roli, jinou, kterou původně tak jak nezamýšlel, a já tak jsem si říkal, to se určitě nezlobím, a říkal jedině zádrhel to má ten, že ten člověk mluví slovensky. Já tě zabijem tě! Myslím, že to je vždycky slyšet, jestliže ten člověk má být Slovák, tak jako já k tomu mám nějaké jako výhrady, ale Míša říká, nie, budeš to být ty. Vo Vera niečo stojí. Len aby ste nestratili tú našu, Ivan. Kraus niečo málo vie, ale nepohne s tým, nemá kam. Má dosť, ide s rodinou do Tatier, kontrolujem, neveziem sa. Martin Finger je pre mňa bez nejakých afektovaných emócií skutočne až také ako zjavenie, pretože on ožíva ako tá postava. V tých najtriviálnejších scénách alebo triviálnejších momentoch triviálnym myslíme to, kedy postava koná úplne ľudský spontánnu činnosť typu bežím, bojím sa, padám, niečo ma bolí. On je Ivan Kanis. Až tebe musela byť nejaká evidencia. Nejaký archív, dokumentácia akcií. Úprimne? Ak v tom byly veľké sračky, tak po revolúcii sa to určite skartovalo. A nezostal nejaký debilníček? Koho, kto, čo, meno, mesto, zviera, vec a tak. Koho chceš? Nejaké meno. Kontakt ideálne. Raninec? Já jsem fakt tady prostě hrál někoho, kdo se chová jako svině, mluví jako svině, kdo i podle mě i vypadá to jako svině. Kolik to vědí? Môže to byť zaujímavé. Pro tebe? Nebo pro mňa? Michal tým, že je vlastne televízny, estrádny komik, splňa dve úžasné veci. Máte jenom zbraně, co vidím? A že je dobrý herec. Nahráváte? Že je dobrý dramatický herec a že to nezabudol a že to má v sebe. Splňa dve zásadné veci. Nečakáme od neho a isté veci od neho nečakáme a isté veci mu automaticky veríme. A to bolo pre jeho postavu velmi zásadné. Pane Burger, když už chcete profesionálně lhát, nestačí se jenom koukat do očí. Vy tomu musíte v danou chvíli i věřit. To jako já jsem byl, musím říct, posranej strachy před tím natáčením vždycky. A že jsem skutečně dělal věci, které jsem nikdy v životě nedělal, protože to tak jako přicházelo samo s jakýmsi darem autenticity, s kterým jsem byl schopný hrát jako v nějakých intencích něčeho, ale tady jsem fakt jako jsem se scházel s režisérem, bavili jsme se o tom, furt jsem ho prudil něčem, on mi něco říkal a to celý vlastně jsem si trošku skutečně připadal jako opravdický herec. No. My sme ten projekt začali nakrúcať v máji 2014 s nejakou pretáčkou v Krakove. 75% alebo 70% tohto filmu sa točilo v Bratislave v absolútnom centre. A končili sme v Ateliéri 7 na Barandovej, kde sme postavili časť policajnej stanice, interiér 2 levy. Čo je asi prvýkrát pre slovenského režiséra
za posledných x desiatok rokov, kedy sa realizovala stavba na Barrandove pre náš film. Ja som na to strašne hrdý. Keď človek robí s niekým ako je pán Chudík, a možno je to aj pri iných velikánoch, nesmie si zakáže mysleť na tie role predtým. Mne taká tá bázeň, taká tá skutočná úcta a také až podlomenie sa kolien došlo ako až v tej strížni. Keď sa človek pozrel na ten materiál, tak zrazu videl samozrejme toho, pre mňa je to teda dabač. Neviem, o čom hovoríte. Kto vám vnúkol ideu, že práve ja by som mohol o tom... Vôľa Božia. Chcela, aby sa vykopalo jeho telo aj s klincom v lebke rozdrvenými prstami, takže máme reálne podozrenie, že mohlo ísť o vraždu. Ríšo, ukáž pánovi fotky. Trikových záběrů bylo přibližně 380 a na filmu jsme pracovali hrozně dlouho. Myslím, že to bylo něco přes rok a půl, ale bylo to daný především tím, že vlastně natáčení filmu se rozdělilo na 2 etapy. Častokrát je to, že 30-40% obrazu je prerobených v počítači, mnoho budov odmazávame, mnoho nápisov, moderných reklám a podobne. Tento prístup bol zásadný aj z druhého filmárskeho aspektu, a síce neexhibovať, čo znamená neupozorňovať na to, že ide o tieto trikové zábery. Takže častokrát sa jedná o pár sekundové mimochodom v neostrosti celé panorámy mesta, na ktorých teda vďaka Michalovi Křečkovi a Magic Labu pracovali ľudia celé týždne až mesiace. Já jsem nejspokojenější, když můžu pracovat až s kompletním střihem, který si dám do počítače a zkouším si s tím obrázkem hrát, až dospěju k nějakému finálnímu tvaru, s kterým dál potom pracuju. To, jak bude vypadat hudba k Rudému kapitánovi, bylo čistě na mě. Vlastně ta první fáze té tvorby, kdy člověk třeba zná scénář a viděl nějaký denní práce, ale ještě nemá film, tak je docela zábavná pro mě. Ta mě zajímá, protože má možnost si jakoby přemýšlet. V hlavě si vytváří spíš ty zvukové koncepce, než ty hudební. To znamená přemýšlet třeba, jaký aparát zapojím. Jestli to bude spíš elektronická hudba, spíš akustická, jaký nástroje tam třeba budou hrát. Samozřejmě občas člověk dospěje k závěrům, který se pak v čase změnějí. To se mi u Rudého kapitána třeba stalo částečně. Takže vlastně ta hudba k tomu kapitánovi vznikla v počítači s využitím mnoha různých zvukových vrstev, z nich jsem vlastně okamžitou improvizací komunikoval s tím obrazem. Mě na tom nejvíc bavilo dívat se na ten film, protože jak jsem pracoval v té poslední fázi, tak jsem měl film, kde až jako na pár výjimek byly už nastříhnuty i téměř definitivní podobě trikové záběry. Takže si pamatuju opravdu, jak jsem byl uhranutý tou vizuální stránkou, ať už kamerou nebo efektama. Pak mě na tom bavily herecké výkony, protože si myslím, že to je jeden jako z výjimečných případů, kdy ty herecké projevy působí naprosto autenticky. A to mě na tom bavilo. To by som ako jak fotbalovú loptu, že to je bez toho rešpektu, takže ako on by to normálne klinec chytil. Tak to normálne na agresiu. Klinec, hej? Zaujímavé je to, že sa za každú cenu snažíme, aby aspoň trochu sme sa odlíšili vlastne od štandardných televíznych detektívov, lokálnej produkcie hlavne čo sa týka scéna pitevne, tým hlavne myslím na design alebo na nejakú estetiku toho celého. Hovorím to preto, že väčšina slovenských, alebo dokonca aj českých detektívnych, po väčšine seriálov sa točí na 2 miestach. Scéna z pitevne, takže sa väčšinou obmienia nejaké preloženie skriniek. A toto je zaujímavé tým, že sme za veľkej námahy a úsilia a prosenia doslova prerobili veľkovývarovú kuchyňu. My się nie słyszymy tutaj, to jest huśka, a my nic nie słyszymy. Kacper, możecie zrobić chwilę przerwy w tym wszystkim, bo po prostu ja nie słyszę partnera kompletnie. Je to prostě udělaný takový, řekl bych, trošku víc americkým stylu, než jsme normálně zvyklí. U nás většinou v českém filmu a televizi se to udělá tak, že divák vlastně nevidí téměř nic
a jen se o tom jako vypráví. Tady naopak, jako tedy v americkém filmu, chtějí tomu divákovi ukázat maximum. Toto by posadilo do prvej lavice aj gestapo. Papiere ti pošlem, alebo si na ne počkáš?